Čo sa týka oblečenia, som v živote neriešil, že ty máš undergroundové tenisky a ty máš komerčné tenisky. To je obmedzenosť hrubého zrna. Treba sa vie zladiť a aby to malo štýl a aby ten človek sa tam cítil, že je to on. Lebo keď človeka oblečí do niečo, čo sa necíti dobre, tak to je cítiť. Tak potrpím si na to, čo ide. Keďže som na obraze, tak a vidím nejaké videoklipy a vidím, čo nosia známe osobnosti, svetové známe, tak sa snažím držať krok. Teraz, ak budem točiť klipy a takéto veci, alebo niekde, kde budem fotiť, kde by som chcel ako dobre vyzerať, tak mám osobných stylistov z Čiech. Odjak živa som nosil značkové veci, takže že by som bol tak obmedzený, že nedám si na seba nejakú značkovú vec, lebo budem komerčný, mi prípada z cesty úplne.